Dámy a pánové, vítejte u úplně prvního dílu pořadu Weaselcast. Pořadu, kde jdeme pod povrch dění v našem státě. Mluvíme s lidmi, kteří formují politiku, ekonomiku i budoucnost Los Santos. A lepšího hosta na start jsme si snad ani nemohli přát. Dnes naše pozvání přijal Daniel Whitmore, předseda republikánské strany, muž, který stojí za jednou z nejvlivnějších politických organizací ve státě a který má jasnou představu o tom, kam by se měla naše země ubírat. Budeme se bavit o aktuální politické situaci, plánech republikánů, bezpečnosti ve městě, ekonomice i o tom, jak Daniel Whitmore vidí budoucnost Los Santos. Od mikrofonu vás zdraví Chad Morrison a vy právě posloucháte Weaselcast. Pane Whitmore, vítejte u nás ve studiu. Ďakujem pekne za... Tak, ve svém programu zdůrazňujete princip law and order. Co konkrétně dnes podle vás v San Andreas o oblasti bezpečnosti nefunguje? To je taká dosť, by som povedal, subjektívna otázka, čo v oblasti bezpečnosti nefunguje. V oblasti bezpečnosti podľa môjho názoru nefunguje bezpečnosť. Všímam si dostatočných nedostatkov, ktoré by sa dali vylepšiť, či už v práci jednotiek law enforcementu. Napriek tomu, že ich prácu chválim, sú tam nedostatky, ktoré dokážu spolutvoriť veľký celok a určite by sme vedeli bezpečnostnú situáciu posilniť. Napríklad živá situácia dnes došlo podľa všetkého ku krízovej situácii v oblasti Vespucci Beach. Takže by sa dalo určite predchádzať aj takýmto situáciám. Každopádne treba sa zamerať podľa môjho názoru na tie maličkosti, ktoré to tvoria ten samotný problém danej bezpečnostnej situácie. Podporujete například zvýšení rozpočtu pro policii nebo rozšíření jejich pravomocí? Tak samozrejme, republikánska strana odjak živa stojí za príslušníkmi law enforcementu a všeobecne za bezpečnostnými zložkami samotnými. Určite sme ochotní sa baviť o navýšení rozpočtu v častiach, kde to bude potreba, či už skrz vybavenie, alebo skrz nejaké platby, či už v rámci poranenia v službe, nejaké odškodnenia a podobne. Ale taktiež sa vieme baviť aj o zvýšení právomocí, ale v akom rozsahu, to je všetko otázka debát a konverzácií v danej téme. Tak tím pádem, jak byste chtěl zajistit, aby důraz na bezpečnost nevedl k omezování občanských svobod? Pozrite sa. Občianske slobody ako také definuje ústava. Konkrétne ústava Spojených štátov, ale aj ústava štátu San Andreas, ktorá má isté hranice, ktoré my ani ako zákonodárny orgán nemôžeme porušiť a nemôžeme obmedziť voči tým občanom. Sú kroky, ktoré vieme spraviť tak, aby sme neporušili práva občanov, či už je to štvrtý dodatok ústavy Spojených štátov, alebo to je druhý dodatok, to je to držanie zbrane. A určite to dokážeme spraviť tak, aby sme neohrozili základné práva občanov, ale zároveň posilnili tú bezpečnostnú situáciu. Určite dobrým príkladom môžu byť nejaké zvýšené hliadky v tých rizikových oblastiach, alebo nejaká prevencia pred tou trestnou činnosťou v rámci tých oblastí, o ktorých vieme, že je zvýšená kriminalita. To isté sa vieme baviť o drogovej kriminalite, o kriminalite so zbraňami. Všetko je to o tom vedení a o tom, ako dokážeme pristupovať k jednotlivým tým prípadom. Tak se trošičku oddálíme od bezpečnosti a teďka si trošičku přiblížíme zdravotnictví. Vy odmítáte povinné zdravotní pojištění. Jak by podle vás měl fungovat systém zdravotnictví, zdravotní péče bez něj? Rozumiem, takto vám to poviem. Republikánska strana zastáva princípu, že každý občan má právo si vybrať najhodnejšiu variantu, nakoľko zastávame postoj, že federálne programy a štátne programy, vis Obamacare a podobné záležitosti sú plné byrokracie a neefektívne v niektorých situáciách. O tom, či má človek právo si vybrať vhodnú variantu, pre neho sa ani nemusíme baviť. Je jasné, že každý človek má právo si vybrať, či
si bude hradiť poistenie alebo jednotlivé zákroky si bude platiť sám. Preferujeme tú možnosť aj z toho dôvodu, že v prípade, že by si nemocnice založili nejakú, tým teda netvrdím štátne, v prípade, že by sme sa bavili o súkromnom sektore, v prípade, že by si založili aj nejakú odnož poisťovaciu, tak vieme posilniť aj z tejto strany trh, nakoľko tie nemocnice môžu medzi sebou, nechcem povedať úplne superiť, ale môžu mať istú ekonomickú konkurenciu o tom, ktorá nemocnica vlastne vezme starostlivosť od toho daného pacienta a na konci dňa na tom bude profitovať len ten pacient, nakoľko v snahe každej nemocnice bude ponúknuť za čo najmenšiu cenu to ošetrenie, aby ten pacient práve ku ním prišiel. A teda jak byste chtěl zajistit kvalitu zdravotnictví, pokud bude více závislé na trhu? Nerozumiem teraz asi úplne, kam ste s tým mierili, keby to môžete rozviesť. No, když teda, jak jste říkal, že kdyby byly i ta nějaké soukromé, jako nemocnice a takhle, tak jak byste právě, že jak byste zajistil tu kvalitu toho zdravotnictví, aby byla na stejné laťce, když to tak řeknu, když by spolu soupeřili také na trhu. Aby někdo, když to tak řeknu, neošulil jako tu cenu, aby byla jako nejlevnější, ale ta kvalita by potom šla dolů právě. Tak jak byste zajistil kvalitu, aby bylo to na stejný jako úrovni? Uberať cenu na úkor kvality, rozumiem. K tomuto sa vám pokúsim odpovedať tak čo najstručnejšie, pretože opäť je to téma, na ktorú sa dá hodiny a hodiny debatovať a nakoniec z toho môže výsť XY riešení, ktoré sú povedzme v rámci normy. Ale čo sa týka tej zachovania kvality zdravotnej starostlivosti, v rámci nejakej tej legislatívy, ktorá by určovala daný systém, sa budú dať nastaviť aj kroky k zachovaniu tej kvality zdravotníctva. Či už to bude nejaký kontrolný orgán, ktorý povedzme si na rovinu existuje v dnešnej dobe a podobne. Je to všetko, ako hovorím, je to všetko v rámci tej legislatívy, ktorá by danú časť tvorila, ale určite existujú kroky, ako zabrániť uberaniu kvality na úkor ceny. Tak se teďka zase posuneme od zdravotnictví, tentokrát k ekonomice a podnikání. Tvrdíte, že podnikatelé jsou základem ekonomiky. Tak jak konkrétne chcete podnikanie v San Andreas podpořit? Tak toto som, ak sa nemýlim, bolo uvádzané aj v oznámení o výbere mojej osoby ako predsedu, s tým, že k tomuto vám poviem asi len toľko, že republikánska strana bude začínať so systémom licencií, nakoľko nám ten systém príde maximálne neefektívny a nie úplne najlepšie a nie úplne šťastne nastavený. Určite budeme pretláčať, až sa dostaneme k moci. Budeme pretláčať zmeny, čo sa týka licenčného systému. Budeme pretláčať zmeny, čo sa týka kancelárie business licensing. Tým podotýkam pre občanov neznamená, že budeme redukovať stavy. To bude všetko taktiež predmetom debaty. Budeme sa určite zameriavať na systém tých licencií a na systém poplatkov, ktorý musí momentálne podnikatelia platiť. A budeme sa určite sústrediť teda na tento systém, s tým, že aby som to dopovedal, tak predstavte si, že ste nejaký malopodnikateľ, teraz sa nechcem nikoho dotknúť, hej, ale že ste nejaký malopodnikateľ a musíte uhradiť tie licencie v tej cene, ktoré sú teraz. Musíte zaplatiť veškeré tie dane a musíte ešte aj z niečoho pochopiteľne žiť. Ten zisk by ste nemali až taký veľký, takže vám na konci dňa ostane možno, poviem príklad, 20% z toho samotného čistého zisku, ktorý by ste mali. Určite sa na toto budeme zameriavať, aby sa znížili tie ceny tých licencií. Bude to jedna z prvých vecí, ktorú sa budeme snažiť pretlačiť. Ak s tým pán guvernér nebude súhlasiť, tak budeme sa snažiť docieliť toho, aby s tým kancelária guvernéra súhlasila. Takže tady, jestli to chápu správně, tak byste měli v plánu ty ceny těch licencí pozměnit
oproti tomu, jakou má právě tržbu ten podnik, jestli to já chápu správně. Nikoliv. To bol čisto príklad skrz to, že keď musíte zaplatiť tie licencie a musíte zaplatiť nejakú daň, tak z toho samotného zisku vám ostane nejaké minimum. Ale keby sa bavíme o znížení cien tých licencií, povedzme, že zaplatíte, a neviem, poviem teraz príklad, 50 000 za licencie, do toho nejakú daň, tak my sa budeme snažiť docieliť toho, aby ste za tie licencie neplatili 50 000, ale povedzme polovicu alebo tretinu. No, ako o toto nám samotne ide, pretože tie licencie, jak strašia k ekonomiky a podnikania. Napríklad viem, že kolegovia z demokratickej strany, nakoľko tu nie sú, tak sa ich nebudem môcť dotýkať ich administratívy, ale viem, že kolegovia z demokratickej strany tak o, vo veľkom radi podporujú zvyšovanie týchto poplatkov a daní pre veľké korporáty. Tam my zásadne nesúhlasíme, lebo čím viac vy zvýšite tie dane, tak tým viac nutíte toho človeka, že proste ho, jak by som to povedal, že proste ho viac priškrcujete, jednoducho. No. Takže asi toľko k tomu. Jak chcete vybalancovat podporu podnikatelů a ochranu zaměstnanců? To je veľmi dobrá otázka, na ňu asi tiež budem potrebovať trošku viac času, ale tam sa dostaneme presne k tomu. V rámci úpravy zákona o business licensu, respektíve všeobecne o tom zamestnávaní, bude predmetom našej debaty a bude súčasťou toho zákona, respektíve v našej snahe, aby bolo súčasťou toho zákona aj nejaké nastavenie platového rozmedzia pre zamestnancov. Tým nemyslím, že by zamestnanec mohol dostať maximálne toľko a toľko. Tým myslím, poviem to teraz na príklade, povedzme, že vám zo zisku, neviem, 100 000, zaplatíte už tie zlacnené licencie napríklad 25 a nie tých pôvodných 50 a tým pádom vám ostane väčší zisk. Áno, niekto by mohol povedať, že akurát tým krmíme tých podnikateľov, ale tam ide presne o to. Tí podnikatelia tým, že majú viac, tak viac aj môžu dať tým zamestnancom. Presne to bude našou snahou zaviesť, že v momente, kedy my znížime licencie, teda ceny za licencie, tak recipročne sa pokúsime navýšiť alebo prevedieme snahu o navýšenie nejakého základného platu zamestnancov. Z toho, čo vyplýva teraz zo sanandráskej legislatívy, tak sanandráská legislatíva ani sanandrársky zákonník nepozná nejakú základnú čiastku, ktorú musí zamestnanec dostať. To bude určite našou snahou, nech nejaký takýto systém tam je, aby tí ľudia nemohli byť ožobračovaní v štýle zarobím veľa, ale ty dostaneš rovnako málo. Ak sa rozumieme. Má podle vás stát aktivně podporovat vznik nových podniků? Samozrejme, to je presne to, o čom my hovoríme celú dobu, že podnikatelia a podniky sú základom ekonomiky štátu. Bez podnikov a podnikateľov by sme ten štát nemali tam, kde teraz je, lebo to, že ľudia platia dane je síce pekné, ale aj peniaze na tie dane musia odniekaď rozobrať a presne tam sa bavíme o tých podnikoch. Tým teda samozrejme netvrdím, že budeme zvyšovať dane, to len aby si niekto nemyslel. Pokud teda odmítáte zvyšování těch daní, jak byste plánoval financovat veřejné služby? Verejné služby. Ja vám to poviem z tej sanandráskej praxe. Ja som rodený občan do San Andreas. Ja mám nejakú predstavu, ako ten systém law enforcementu funguje. Samozrejme takto. Bezpečnostné služby, bavíme sa o law enforcement a medical services. Hej? Ano, ano. Tak, v prípade, že sa bavíme o medical services, tak tam som vám otázku zodpovedal pri sekcii zdravotníctvo. Tam by sme sa vedeli baviť o tých poisteniach. Určite aj v tom štátnom sektore nebol by to problém. Určite by sme sa vedeli baviť aj o tých poisteniach, tak aby nemocnica dokázala zarobiť sama na seba, aspoň v nejakej väčšej časti. A law enforcement, čo sa týka law enforcementu, tak jednotky law enforcementu pokutujú občanov a z toho smeruje ten zisk smerom práve na law enforcement. Určite takto sa to zachová bez toho, aby sme museli siahnuť ľuďom na dane. Ten narratív, že dane platia všetko, je tak pravda možno z 2%. Väčšina, či už law enforcement alebo medical services si musia viac menej zarobiť na seba sami.
minimálne z tej praxe, ktorú ja som v San Andreas mal. A tá podpora od štátu tak je menšie percento toho samotného zisku, než to samotné, čo si zarobí tá daná bezpečnostná zložka. Furt je to majetok štátu, ale tie peniaze smerujú primárne do tej oblasti, z ktorej boli, povedzme, získané. Když se teda zase posuneme od ekonomiky, podnikání, tak další bod jste tam měl drogovou politiku. Navrhujete zvýšení trestů za pašování drog. Jak velké zpřísnění by toto mělo být? Ono, viete čo, tento drogový systém je dosť taká vec, ktorá je tiež predmetom debaty, ale odpoviem vám k tomu minimálne z môjho uhla pohľadu. Určite sa budeme baviť o legislatíve ohľadom marihuany. Tam sa budeme baviť o nejakej možnej alternatíve. Určite sa nebudeme baviť o legalizácii plnej marihuany, budeme sa baviť o vhodnej alternatíve pre štát San Andreas, či už o nejakej lekárskej marihuane a podobne. Čo sa týka tvrdých drog, ako kokain, heroín a podobne, tak určite budeme tlačiť na predaj týchto tvrdých drog za určitých okolností, to znamená pri školských zónach a podobne, to znamená hlavne nejakú distribúciu maloletým, respektíve deťom, či už ako hovorím v oblasti škôl. A čo sa týka trestov, neviem vám teraz presne povedať, nemám to naštudované, aké tie tresty sú v tom zákonníku, neviem presné čísla, ale záležalo by od toho, aké momentálne chvíli tie tresty sú, zda by ostali, alebo by boli nejakou formou navyšované, prípadne znižované, ale znižované skôr nejako. A nehrozí, že tvrdší drogová politika prosílí černý trh? Tak tam sa zase dostávame k oblasti tej bezpečnosti. To je všetko so všetkým súvisí. Ja tomu rozumiem, kam to otázkou mierite, ale bude zase úlohou jednotiek law enforcementu a príslušných federálnych orgánov v San Andreas, konkrétne Federal Investigation Bureau, aby zatlačili na tú drogovú kriminalitu a vytlačili to, alebo sa snažili vytlačať aspoň tie najväčšie časti zo štátu. To už je samozrejme kompetencia law enforcementu a podobných orgánov, ale prehlbiť čierny trh. Ono, viete, nejde spraviť tak, aby sa aj vlk najedol, aby aj koza ostala celá. Musíte niekde pritlačiť a niekde ubrať, alebo niekde ubrať a niekde pritlačiť. Nedá sa aj tlačiť, aj ťahať zároveň, lebo to by ste ostali stáť na mieste. Ale určite, ako hovorím, bolo by to v kompetencii jednotiek law enforcementu, aby pritlačili na tú drogovú kriminalitu. Samozrejme, počítame s tým, že budú na zasadania kongresu volaní priebežne aj ľudia, ktorí majú čo dočinenia s vyšetrovaním práve tejto činnosti a budú k danej veci, nechcem povedať, že vypočúvaní, ale bude k danej veci braný v potaz aj ich postoj odborný. A jak by vaše strana řešila problém závislosti a léčby drogově závislých? Tak ono takto, vám to poviem. Existujú programy v rámci nejakej, nechcem povedať, že rehabilitácie, ale v rámci nejakej, vypadlo mi to slovo teraz, v rámci nejakého liečenia drogovo závislých. A určite by sme sa zamerali aj na tieto programy, ktoré sa zameriavajú práve liečbou drogovo závislých. Ako by to záležalo, rozumiem, že to, čo teraz poviem, je pekné na papieri a pekne sa to počúva, ale je to ťažšie realizovateľné. Ono s potlačením drogovej kriminality ide ruka v ruke aj zníženie počtu drog na uliciach, čož je v takom rozmere, akom to my máme v Los Santos a v San Andreas ťažšie, ale určite to ide spolu ruka v ruke. Čiže keď tých drog bude menej v obehu, tak bude aj menej prípadov, ktorých bude treba, nejak by som povedal, rehabilitovať alebo nejak dostávať do závislosti. Ale určite toto bude jedna vec, ktorú budeme ochotní konzultovať aj s kolegami z demokratickej strany. Ako práve na to, hoď sa asi nezhodneme v našich nejakých ideách stranických, ale určite to budeme spolu konzultovať a budeme hľadať vhodné východisko pre obe strany a v prvom rade pre občanov štátu San Andreas. Když se posuneme už na poslední bod, který jste tam měl, a to byla zbraňová politika. Záleží, čo beriete ako minimálnu reguláciu zbraní. My zastávame názoru, že každý občan má ústavné právo držať zbraň.
a my nie sme kompetentní k tomu, aby sme mu to právo zakazovali. Sme zásadne proti nejakým hĺbkovým registrom, nejakým čakacím dobám. Bavil som sa o tom aj s jedným našim spolustranníkom a zopakujem vám to. V momente, kedy vy niekoho necháte, aby si spravil 40 papierov o psychotestoch, aby čakal pol roka na zbraň, v úvodzovkách pol roka samozrejme, tak vo väčšine prípadov si ten človek povie, že tú zbraň sa mu oplatí kúpiť za drahšiu čiastku, ale oplatí sa mu ju kúpiť na čiernom trhu, než by mal čakať niekde veľmi proste mesiac, dva. A tým pádom my by sme zbytočne rozširovali trh so zbraňami, čo určite samozrejme nie je dobré, pretože na konci dňa to porušuje tú našu nejakú ideológiu law and order. Ale jak byste teda chtěl zabránit tomu, aby se zbraně dostaly do rukou nebezpečných osob? V prípade, že máte nejaký delikt, ktorý je násilný trestný čin alebo násilný trestný čin so zbraňou, tak zákon jasne definuje, že za takýto čin sa odoberá zbrojný preukaz a držateľ je povinný vydať všetky svoje zbrane. Takže tam máme prvú poistku v tomto, že k tomu existuje legislatíva. V prípade, že občan po zabavení zbrojného preukazu nevydá tie zbrane podľa zákona, tak samozrejme opäť je to v rukách law enforcementu, aby proti danej situácii zakročili. To nie je kompetencia ani moja, ani mojich kolegov, ani zákonodárneho zboru. Je to v kompetencii jednotiek law enforcementu. A keby sa máme baviť o tom, že niekomu bude zabavený zbroják, ale on sa rozhodne, že si kúpi nejakú svoju nelegálnu zbraň, opäť platí to, čo som povedal v kategórii drog, že opäť je na mieste, aby nejaké špecializované jednotky, či už law enforcementu alebo federálnych orgánov, zakročili proti práve takýmto aj menším rybám, pretože menšie ryby nás vedia dostať k veľkému jazeru, a aby práve oni znížili nejak tie dodávky tých zbraní nelegálnych. A určite by sme sa bavili aj o nejakých dlhších zákazoch v prípade opakovania nejakej recidívy. Povedzme, že by niekomu bola zabavený zbrojný preukaz za lúpež druhého stupňa podľa paragrafu 213 napríklad, a bol by mu zabavený, teraz neviem, či tam je 1 alebo 2 roky na tú základnú dobu. A zákon definuje, ak sa nemýlim, že štátny zástupca vie odobrať zbrojný preukaz až na dobu buď 5 rokov alebo na doživotie. Tým si teraz presne nie som istý, neviem, ako je tam tá legislatíva citovaná, ale táto možnosť tam určite existuje. V prípade, že by sme sa chceli baviť o tom, no dobre, vy zabavíte niekomu zbroják, ale ten človek si tú zbraň aj tak kúpi, ale opäť dostanem sa k tomu, že je to začarovaný kruh. V momentálnej chvíli musí urobiť jedna strana niečo, aby tá druhá niečo urobiť nemohla. To znamená, že v prípade, že jednotky law enforcementu špecializované zatlačia na obchod so zbraňami a zabránia nejakému väčšiemu pašovaniu zbraní, tak tá poptávka, respektíve tá možnosť dodávek zbraní nelegálnych, tak bude nižšia a tým pádom nebude také ľahké sa k nelegálnym zbraniam dostať. Když se teda podíváme na všechny tyto body, jako byla bezpečnost, ekonomika, zdravotnictví i zbraně, jak by se podle vás změnil každodenní život obyčejného občana San Andreas, pokud by vaše strana získala politickou moc? Tak vezmeme to postupne, čo sa týka ekonomiky, tak nakoľko bavíme sa o pracujúcom občanovi, tak určite by bola možnosť nejakého vyššieho pracovného ohodnotenia, nakoľko jeho zamestnávateľia by mali väčšie prostriedky, ktoré by mohli v rámci zamestnaneckých výplat vyplácať. Takže tu by sa to posunulo v tom ekonomickom hľadisku. Pri posilnení hliadok law enforcementu a bezpečnosti všeobecne by sa občan nemusel báť, že by ho na každom druhom rohu okradli. Teda nehovorím, že sa tá situácia deje, hovorím to čisto ako metaforickú ukážku situácie. Čo sa týka drogovej kriminality, nemohlo by sa stať, že by nejaké jeho dieťa alebo rodinný príslušník mladistvý mal možnosť si kúpiť drogy od nejakého predajcu pri škole. Čo sa týka zbraňovej politiky, eliminovala by sa nejaká hrozba o tom, že by toho daného občana mohol niekto či už tou nejakou nelegálnou zbraňou z toho trhu ohroziť, a zároveň by sa posilnilo jeho právo na sebaobranu a na držanie tej zbrane, samozrejme v legálnej podobe. A samozrejme, čo sa týka zdravotníctva, tak by mal možnosť na kvalitnejšie zdravotné ošetrenie
a na výber vlastnej možnosti, zda si bude hradiť každé ošetrenie sám, alebo bude mať nejaké súkromné poistenie u nejakej súkromného poisťovacieho subjektu. Nebudeme určite občanov nútiť do toho, že toto musíte robiť, nakoľko som to zažil, viem, aké je to plné byrokracie, videl som aj dovnútra toho systému. Tak dámy a pánové, to byl Daniel Whitmore, předseda republikánské strany, který byl dnešním hostem úplně prvního dílu pořadu Weaselcast. Pane Whitmore, děkujeme, že jste přijal naše pozvání a podělil se s námi o své názory, plány i pohled na současnou politickou situaci. Nezapomeňte nás sledovat pro další rozhovory s lidmi, kteří ovlivňují dění v Los Santos. Od mikrofonu se loučí Chad Morrison a vy jste poslouchali Weaselcast. Přejeme vám klidný zbytek dne a brzy zase naslyšenou.